Permakultúra je zadefinovaná ako funkčný dizajnerský systém. Jej zakladateľ Bill Mollison hovoril o Earth Science. V podcaste vám predstavím ľudí, ktorí permakultúru prijali nielen do svojej záhrady, ale naplno aj do svojho života. Moje meno je Silvia Koreňová a teším sa na vás v podcaste Permakeci k veci. Vítajte pri 32. epizóde podcastu Permakeci k veci. V dnešnej epizóde mám česť hovoriť so ženou, ktorá spolu s manželom zasvetila svoj život skúmaniu pôdy. Dáma, ktorá sedí oproti mne, je Lucia Baľáková. Spolu s manželom Jurajom stoja za viacerými projektami, ktoré prispievajú k zvyšovaniu a skvalitňovaniu vzdelávania o pôde. Sú tvárou projektu Živá záhrada. Ľudské stačilo nahliadnúť za oponu nepoznaného mikrosveta a fascinácia ju už nepustila. Najmä ak si človek uvedomí, že práve vďaka úžasným podzemným spoločenstvám neviditeľných malých tvorov máme dýchateľný vzduch, čerstvú vodu, výživné jedlo a že dokonca tieto malé vesmíry sú súčasťou nás samých, ľudí. Už Leonardo da Vinci povedal, vieme viac o pohybe nebeských telies ako o pôde pod našimi nohami. A hoci aj po 500 rokoch je to stále pravda, na mnohé otázky vám už dnes Lucia so svojím manželom Jurajom dokážu odpovedať na vysokoprofesionálnej úrovni. Ich organizácia je prvou iniciatívou v Strednej Európe zameranou na kompostovanie a obnovu života v pôde, pričom sa riadia podľa prístupu potravnej siete pôdy mikrobiologičky doktorky Elaine Ingham s viac ako 40-ročnou skúsenosťou obnovy degradovanej pôdy po celom svete. Obnova zdravia a biodiverzity pôdneho života predstavuje kľúč, ktorý odomýká viac dverí súčasne. Cez jedinú aktivitu, ozdravenie pôdy, môžeme získať balíček úžasných výhod, na ktoré sme si zvykli, no ktoré dnes strácame. Ide o príjemnú klímu, vodu či zdravé jedlo. So zdravou pôdou pritom získame oveľa viac. Vďaka pôde máme mnohé prírodné materiály liečivá a aj samých seba. Vďaka pôde môžeme cítiť pôdu pod nohami. Keď sa nám rúcajú naše malé osobné mikrosvety, keď prežívame svoje malé aj veľké osobné drámy a tragédie, vždy sa stačí len dotknúť zeme a pripomenúť si, že sme len malinkou čiastočkou niečoho, čo nás presahuje. Viete, že pôda spieva? Viete, ako k nám pôda prehovára? Viete, čo je za tvorbou takej pôdy, s ktorou by sme všetci najradšej pracovali? Viete, ako odpad súvisí s pôdou? Viete s deťmi hovoriť o pôde? Viete, čo môžete pre pôdu urobiť vy? Ak vám na ktorúkoľvek z týchto otázok chýba odpoveď, započúvajte sa do tejto epizódy. Na vaše dotazy sa budem tešiť na e-mailovej adrese permakecikveci@gmail.com. Čo myslíte? Aká otázka padla ako prvá? Živá záhrada. Prečo živá? Si prvá, čo sa pýta túto otázku. Živá zrejme kvôli tomu, že keď sme začali pracovať s pôdou a chápať, aký podstatný je pôdny život pre záhradu a všetko, čo sa úžasné v záhrade udeje, tak prišlo živá, ale pravda je, že s Jurkom sme mali asi 2 brainstormingy, kde sme si písali, lepili na chladničku. Nič z toho sa nám nepáčilo a potom sme spolu cestovali v aute a zrazu Jurko z ničoho nič vykrikol: mám to! Bude to živá záhrada. A ja hovorím, áno, to je najúžasnejšie zo všetkého, bude to živá záhrada. Živá záhrada robí rôzne projekty. Naposledy to bol koncert pre pôdu. Prečo koncert pre pôdu vznikol? My sme ten koncert spravili, teraz máme rok 2024 a spravili sme ho prvýkrát v 2021. Tu sme sa snažili uchádzať o nejaké zdroje, funding, aby sme to mohli robiť vlastne pravidelne. A nič z toho nám nevyšlo. V podstate kapela, s ktorou sme to chceli robiť, to nezrušili, oni si to vždy iba posunuli o rok a teraz sme sa to rozhodli spraviť aj bez toho, že sme na to nemali ako žiadny externý funding. A ty si sa pýtala, že prečo? Prečo koncert pre pôdu? Cítili sme to tak, že tá práca s pôdou alebo to, čo robíme s pôdou, je to dobrá téma na koncert a spojiť to s hudbou. V podstate medzi časom sme si zadovážili taký mikrofón na pôdu, ktorý používajú aj v jednom švajčiarskom projekte, ktorý sa volá Sounding Soil.
Takže začíname tento mikrofón medzičasom používať a chceme zverejniť aj nahrávky slovenskej pôdy, nahrávky kompostu, aby sme sa aj takýmto spôsobom učili o pôde. My sme si pozvali skupinu Vodopád. My sme ich poznali ako bluegrassovú skupinu, ale oni nás opravili, že oni sú práve pôvodný tradičný bača grass slovenský. Oni prišli s fujarami, prišli s koncovkami. V prestávkach tohto koncertu sme mali také krátke vstupy hostí, ktorých sme pozvali, pretože pracujú s pôdou krásnym spôsobom, niektorí už veľmi dlho, napríklad Janko Šlínsky, Zuzka Pastorková. Pozvali sme aj z Moravy Frantu Bednaříka, jeho konopárskych kolegov zo Slovenska, Dušana Knezoviča, Mirku Slávikovú, alebo tiež z Moravy pána Moudžíka, ktorý prišiel s prípravkom Žížanica. Väčšinou, keď je prestávka, medzi tým, ako hrá kapela, tak sa pustí nejaká iná hudba ako Podmas. No a my sme toto využili, aby sme si pripomenuli, že prečo je pre nás pôda dôležitá a prečo sa tejto téme venujeme. A práve toto spojenie našich hostí, aj konkrétne kapely Vodopád, bolo úžasné. My sme mali taký, teda voláme sa Živá záhrada, téma alebo platformy, ktoré máme aj na YouTube, aj na Facebooku je Živá pôda. Píšeme knižku so spoluautormi Živá pôda a kapela, pozvaná kapela Vodopád na pódiu k tomu dodala Živá kapela. Čo sa nám veľmi páčilo. A keby pôda mala ústa a rozprávala by jazykom, ktorému rozumieme my teraz, o čo by nás požiadala? Pôda je taký úžasný základ. Aj úplne fyzicky drží nás. Drží nás, aby sme sa nejak ako neprepadli do nejakého, bahna, alebo kam by sme mohli až klesnúť. Dáva nám potravu, oblečenie, alebo aspoň tradične oblečenie z prírodných materiálov. Dáva nám materiály na bývanie. Mnohé minerály sú ťažiteľné vďaka mikroorganizmov v pôde, ktoré spravili určitý proces, ktorý spravili ťažbu rentabilnou. Ale späť k tomu, že čo by nám povedala pôda. Pôda vlastne nehovorí tak, ako si to predstavujeme my. Proste neotvorí ústa a neprehovorí, ale ako tým neverbálnym jazykom reči tela, myslím, k nám prehovára veľmi jasno. Cez eróziu, cez zhutnenie, cez vysúšanie, cez ten popraskaný povrch. My tú pôdu vlastne úplne strácame. Proste príde voda a tá naša pôda už odíde, hej? Lebo si ju nevážime. Na čo by tu bola, tak odíde preč. Bez toho, aby nám niečo povedala. Čiže ona práve vôbec nič nehovorí, ona nekričí, aj keď je už fakt v takom vážnejšom stave. Nekričí ani vtedy, keď na ňu nasypeme, nalejeme nestráviteľnú potravu vo forme anorganických hnojív niektorých, alebo vo forme pesticídov. Čiže keď si predstavíme pesticídy ako určitú formu antibiotík, ktoré potláčajú nejakú formu života, herbicídy potlačajú určité rastliny, insekticídy, hmyz, fungicídy nám potlačajú huby. Takže ako sú to v pravom zmysle slova antibiotika a my ich len tak sypeme na pôdu alebo používame, postrekujeme, tak samozrejme tej pôde to neprospieva. Rovnako ako keď my pre ľudské zdravie do seba dávame nadmerné množstvo rôznych antibiotík. Možno by nám pôda povedala, že keď už to nevieš bez toho antibiotika, tak prosím, daj mi probiotika ako po tom, čo ste použili ako antibiotika a učte sa to robiť inak. No asi by nám povedala, že učte sa, lebo zomriete sprostý možno. No a teda učte sa nie len to, že mať to v hlave, ale samozrejme múdre nie je vedieť, múdre je spraviť. Toto mi nahralo, lebo som sa chcela spýtať, že čo by podľa teba malo o pôde ako prvé vedieť dieťa? Zaujímavé je, že keď k nám prídu na kompostáreň deti, tak oni majú veľmi bezprostredný vzťah. A oni o tej pôde ešte nevedia nič
formujúce takým tým spôsobom, ktorý nás oddeluje od pôdy. Čiže keď chytíme kompost, aby sme ho ukázali, aby si ovoňali, tak naposledy deti ani len nečakali, ako kým im to podáme ovoňať, ale same rovno teda šahali do kompostu, čo je spojené s tým, že deti v tom nízkom veku prirodzene napodobňujú. Učia sa cez napodobňovanie. Ako my sa ich pýtame, že čo teda vedia o pôde. Pýtame sa, či vedia, čo je dážďovka. Približne polovica predškolákov nevie, čo je dážďovka. A končíme tým, že si tak vysvetlíme alebo povieme, že v tej pôde sú mikróby a povieme, čo sú mikróby a že sú tam huby a že je tam pôdny život, že sú tam zvieratka, ktoré sa nazývajú chvostoskoky. A to sa deťom páči, lebo povieme si, prečo sa chvostoskok volá chvostoskok, že sú tam nematódy. Potom v jednom prípade nás veľmi potešilo, keď spätne po nejakom pol roku, toto boli deti z 1. stupňa, nám pani učiteľka hovorila, že sa ich pýtala, že aké je ich najobľúbenejšie zvieratko a čakala, že pes alebo mačička a oni povedali, že nematódy. Takže ako ja si myslím, že pre deti je dobré a dôležité sa na pôdu pozerať ako na živý organizmus, pretože my sme sa učili, že pôda je neživá. Na tomto predpoklade je stále založených veľa poľnohospodárskych postupov. Viac menej sme vedeli, že v tej neživej pôde sa nachádzajú živé patogény. Ale to dôležité je vedieť, že patogény sú nejaká úplne minimálna súčasť toho všetkého a pokiaľ je systém v rovnováhe, pokiaľ je pôda v rovnováhe, tak ten ojedinelý patogén prestáva byť patogénnym a veľa patogénov má tú schopnosť byť buď patogén, alebo byť aj ako keby spolupracujúci a podporovať organizmus k vyššej imunite. A teraz opäť ďakujem za nahrávku. Hovorí sa, že mikrobióm v čreve v ľudskom čreve je veľmi podobný mikrobiomu v pôde. A na základe čoho je to takto vystavané? Asi by sme si to mohli priblížiť tak, že keď sa pozrieme na povrch zemegule z vesmíru, tak tam uvidíme človeka na povrchu tej pôdy, ale z tej obrovskej diaľky sa nám bude aj človek javiť ako pôdny organizmus. My sme k pôde extrémne blízko. Dýchame mikrobióm, ktorý nie je len v pôde, ale je aj vo vzduchu. Jeme šaláty, ideálne jeme šalát teda po umytí, ale zo záhrady. Čiže my aj s tým šalátom a jedlom, keď si otrhneme slivku, jablčko, tak prijímame nielen vlákninu a potom jednoduché cukry, bielkoviny, nejaké tuky, ale my prijímame aj mikrobióm. Takže my sme, ako keby my obsadzujeme ten istý priestor približne ako pôda. A ten rozdiel je v tom, že mikrobiomu sa darí podľa podmienok prostredia, že iné druhy sa budú rozmnožovať pri inej teplote, potrave, prístupu vzduchu. Čiže potom podľa toho aj na našom vlastnom tele sa vyprofilujú určité skupiny mikrobiálne, takže na pokožke, vo vlasoch, v podpazuši, medzi prstami na nohe, v plúcach, v žalúdku. Proste oči, uši, všade bude ako keby na jednej strane odlišný mikrobióm z hľadiska toho zastúpenia, ale z hľadiska rôznorodosti proste má každý ten mikrobióm ako keby tú matku, tú genetickú diverzitu, ten zdroj v pôde. Čo by mal vedieť dospelý o pôde, taký ten dospelý, ktorý si myslí, že je to len niečím vyplnený priestor? Ty dávaš také dobré otázky, že je to len tak niečím vyplnený priestor. Možno, neviem, či tento príbeh ako bude rezonovať aj proste s ľuďmi, že vlastne každý poznáme ten biblický príbeh stvorenia človeka a že nás Boh alebo príroda vyformovala z hliny. Áno. A dokonca ešte aj
To si môžu posluchači vygoogliť. Meno Adam znamená hlina, pôda, zem. Ten priestor vyplnený hlinou je v podstate, a už sme o tom hovorili, že čo všetko máme vďaka pôde. Je to životodárna látka, z ktorej vlastne sme boli nejakým spôsobom sformovaní aj my. My sme nejaké zemité tvory, hej, ako nie sme tam ryby vo vode. S pôdou sme prepojení závažným spôsobom. Keď trpí zdravie pôdy, tak trpí aj naše zdravie. Čiže myslím si, že dospelí by o tom priestore vyplnenom pôdou mali vedieť, že zdravie tohto priestoru významným spôsobom ovplyvňuje a určuje zdravie rastlín, zvierat, nás ľudí aj životného prostredia. Keď máme problém s pôdou, a ako sme hovorili, že čo by nám povedala pôda, ona mlčí, ale pred očami nám doslova mizne. A s tým sa zhoršuje naše zdravie. S tým, ako sa staráme o pôdu, ako sa staráme o rastliny, ktoré sú choré potom v poľnohospodárstve. To množstvo autoimunitných, zápalových ochorení, neurodegeneratívnych ochorení je spájaných aj so zdravím pôdy. A my sme vlastne s manželom, s Jurkom, takouto dosť výraznou motiváciou bolo robiť niečo s Alzheimerom, pretože sme mali Alzheimera obidvaja v rodine. Poznáme tie predpovede, že koľko percent obyvateľstva bude mať Alzheimera v roku 2050. A prednedávnom som bola veľmi šokovaná, keď vlastne jeden taký funkčný lekár americký povedal, že vlastne predpovedajú, že v roku 2050 už bude mať každý človek z každého, že jeden z jedna. Takže každý človek proste bude mať nejakú poruchu alebo odchýlku alebo nejakú autoimunitnú reakciu. A to je iba to extrapolovanie toho vývojového trendu. Že my keď sa pozrieme na krivky, ako narastajú rôzne ochorenia u ľudí, tak oni nie sú lineárne, ale proste sa to nabaluje. Ako keby tá doba tých rôznych látok, ktoré sme vyvinuli a začali používať a jednotlivo možno otestovali, ale kumulatívne. Vlastne iba teraz dodatočne zisťujeme, že čo nám robia v systéme. Vlastne tento kumulatívny účinok, ako sa nabalil, tak sa nám aj viac ako lineárne a rýchlejšie ako lineárne aj zhoršuje zdravie. Tak teda, keby si mala takému obyčajnému človeku, ktorý sa úplne pôdou nezaoberá, dať do ruky jediný nástroj, ktorým by sa vedel postarať o pôdu, tak čo by si mu dala? Čo môže robiť úplne každý človek, je zamyslieť sa nad svojím konzumom, mierou konzumu a čo potom robí so svojimi odpadmi. Ono sa to zdá byť ako keby na opačnej strane ako pôda, ale dôležité je uvedomiť si celý ten kauzálny alebo obehový reťazec. Že žijeme, keď sa pozrieme na prírodu, tak tie prírodné biologické cykly sú naozaj cykly. Proste niečo ukončí svoj život a na báze toho, čo ostalo, čo bolo vytvorené, vzniká ďalší život. Ale tie naše konzumné cykly sú často postavené na materiáloch a látkach, ktoré do pôdy zatiaľ nepatria, pretože sú toxické. To dobré miesto, kde začať, ak chceme pomôcť pôde, je všímať si celý náš konzum. Od toho, čo jeme, čo nosíme, keď staviame dom, aké materiály používame. To najoptimálnejšie je, keď všetko, čo používame, alebo čo najviac z toho, čo používame, konzumujeme, je kompostovateľné. To znamená čo, keby sme mali... To napríklad znamená, že keď máme nejaké čistiace prostriedky a je tam napísané, že na 8,9 alebo 99,2% biodegradovateľné, tá otázka je, a čo tých zvyšných 0,8, hej, alebo čo to zvyšné percento alebo zlomok percenta. Lebo látky, pokiaľ sú toxické, tak vlastne vedia byť toxické už aj v menšom množstve, môžu sa akumulovať. A samozrejme výrobcovia a predajcovia týchto prostriedkov
sa na jednej strane snažia ako spraviť tie najšetrnejšie, ako najlepšie prípravky, ako sa len dá. To je dôležité. Aj tak potrebujeme proste ísť ďalej a byť inovatívny v tom, ako vymyslieť niečo, čo je 100% účinné, čiže vieme tým 100% vyprať škvrny, prachy a všetko aj z bielizne a čo zároveň ako vôbec nezaťaží životné prostredie. Takže to je možno pri čistiacich prostriedkoch, takisto potom kozmetika, všetko, kde nejako sa vieme vyhnúť tomu. Viem, že farby na vlasy, hej, pre mnohých ľudí je to identita a je to dôležité, ale znova, kde vieme tak použiť prírodné prostriedky. Oblečenie, ideálne teda vlastne prírodné, to asi neprekvapím, ale tiež máme napríklad, tuto teraz pijeme vodu z pohárov, ktoré vyzerajú ako plastové. Je to plast, ale ten plast je 100% na báze biologických materiálov, nie je tam vôbec nič z ropy. Je 100% biodegradovateľný a je 100% kompostovateľný. Hľadať spôsoby, ako vieme nahradiť plasty tými, ktoré vieme znova späť zapracovať cez kompost do prírody, pretože sú to živiny. A pri tých stavebných materiáloch tiež hľadať tie, ktoré na konci životného cyklu znova len skompostujeme. A čo zvykneš hovoriť ľuďom, keď si pre teba povzdychnú, že ja mám ťažkú ilovú pôdu a ja mám neúrodnú pôdu a ja mám tvrdú pôdu a hen takú nedá sa tam pestovať. Čo zvykneš hovoriť? Každá pôda je jedinečná. Určite je jednoduchšie pracovať s nejakou pieščitou pôdou ako s ilovitou. Ale ja by som asi povedala to, čo mi povedal Vladko Píš. On viedol laboratórium Výskumného ústavu pôdoznalectva. Má vinohrad vlastne v regeneratívnom režime so včelami, robí si kompost. Je zakvitnutý od jary až do jesene jeho vinohrad. On si pamätal, že už ako malý chlapec u starých rodičov v Prievidzi pri Handlovke mali tam na konci záhrady kompostovisko, bola tam ilová pôda, ale tam, kde bol na pôde kompost, bola pôda krásna, štruktúrovaná, hlinitá. Čiže v momente, keď aj íl dokážeme oživiť, a oživiť znamená, že dostaneme do neho štruktúru, určité množstvo organickej hmoty cez kompost, ale potom presne pôdny život, ktorý začne spájať čiastočky. Keď nám ilovitú pôdu pospájajú baktérie do mikroagregátov a hubové vlákna do makroagregátov, tak sa nám aj z tej ilovitej pôdy stane ako keby nafúknutý chlebík, hej, nafúknutá pôda. Ako keby sme do múky pridali kvások a ten nám pekne nafúkne objem a pri kvásku to zapečieme do chleba. Pôdu zapiec nevieme, ale to dobré je, že pôda, pokiaľ je pokrytá rastlinami, prekorenená, tak tá nafúknutá štruktúra je potom samonosná v určitých rámcoch. Potom potrebujeme vedieť, že čo je ten rámec, že ako túto štruktúru nedegradovať. Keď je pôda vlhká, tak je náchylnejšia na utlačenie. Je dôležité, aby bola pokrytá, aby neostala nikdy obnažená. Čo sa nám stáva v záhradkách, že pokiaľ záhradkárčíme takým tradičným spôsobom a je to ilovitá pôda, tak postupne to bude horšie a horšie a horšie, až nakoniec skončíme pri pôde, kde sa nám už zdá, že toto je ťažké, ilovité, z toho nič nebude. Ale práve, že bude a vieme, že aj s takouto pôdou sa dá robiť. Trvá to o malinko dlhšie ako s piestočnatou, ale dá sa pracovať veľmi dobre aj s ilovitou pôdou. Ale potrebujeme kvalitný kompost. Čo teba najviac priťahuje na pôde? Pôda ma fascinuje, keď sa pozerám pod mikroskop a vidím tam, ako sa tie baktérie tak hemžia a potom, keď je tam ešte, sú tam hubové vlákna, nejaké prvoky alebo nematóda, tak ja sa cítim šťastná a som v úžase nad tým základom nášho života,
ktorý vidím. Neviem, čo ma priťahuje na pôde. Ja som si až teraz prednedávnom uvedomila, že nejako 10-15 rokov späť, keď som chodievala pri Prievidzi do Chvojnice, už tak nad Nitrianským Právnom, keď som vyšla z lesa a tam boli tie role a volakedy ešte sad, tak ja som pociťovala takú túžbu sa rozprestrieť na veľmi ako tenú linku, takú vrstvu a objať tú pôdu. A až prednedávno mi to napadlo, že že to je zaujímavé, že teraz vďaka tomu, čo s Jurkom robíme s pôdou, teda že vyrábame kvalitný kompost a vyrábame ho preto, aby sme ním mohli znova späť oživiť pôdu. Takže v podstate toto je také naplnenie tej túžby sa rozprestrieť na pôdu. Ale samozrejme to je úplne niečo iracionálne a je to niečo, čo neviem vysvetliť, ale tá práca s pôdou, s kompostom je niečo, čo ma naplňa, kde sa cítim byť sama sebou a to je také pekné. Ľudská, ďakujem za krásny rozhovor s tebou. Silvinka, ďakujem tiež a neviem, čo si z toho